Počúvate TP Talks, vášho sprievodcu horúcimi témami transferového oceňovania. Ako mení umelá inteligencia oblasť transferového oceňovania a ako vnímaš jej praktické prínosy? Tak musím povedať, že sme mali veľké očakávania, keď prišla umelá inteligencia a používali sme tie verejne dostupné nástroje ako ChatGPT. Ale tam sme narazili, že naozaj tie výstupy boli nie dostatočne kvalitné, nie dostatočne spoľahlivé. Ani to negenerovalo to, čo sme od toho očakávali. Takže sme začali veľmi intenzívne investovať do interných toolov. Aktuálne vlastne máme v PVC vyvinutý chat PVC, potom OWL a používame aj externé nástroje ako Harvey, ktoré už sú vlastne natrénované na relevantnejších dátach. Či už sú to právne dáta alebo daňové dáta a tie výsledky sú naozaj o mnoho lepšie a spoľahlivejšie. Čiže síce na úkor nákladov, ale vieme sa dopracovať k celkom zaujímavým výsledkom. A keby si mohol byť konkrétnejší, že na čo napríklad používaš tie nástroje v rámci transferového oceňovania? Na transferové oceňovanie asi najčastejšie na povedzme zanalyzovanie rozsiahlych dokumentov ako nejaké zmluvné dokumentácie alebo zápisy zo stretnutia alebo aj samotná transfer pricingová dokumentácia, čiže nejaké také požutie dát a pripravenie nejakej sumarizácie pre nás interne. Skúšali sme to aj na povedzme vyhodnotenie transakcie, komplexnejšej transakcie, ale tam to nie je až také úplne spoľahlivé. Určite by som sa na to byť klientom nespoliehal, na to, akú odpoveď alebo aký záver ohľadne tej pricingovej transakcie ten tool dá. Čiže tam ešte to vždy treba skontrolovať. Ale boli niekedy možno tie výsledky celkom zaujímavé, aj keď teda nie je úplne nepristrelné. Takže je to určite aj na nejaký brainstorming zaujímavý tool, ale teda nenahradí to ešte človeka. Čo by som ešte spomenul, je možno využitie pri daňovej kontrole, a to na vyhľadávanie povedzme v dôkazovom materiáli, pretože ten náš tool Harvey vie pracovať až s 10 000 dokumentami, čiže teoreticky vieme do ňoho nasypať povedzme celý mailbox alebo zápisy zo stretnutí a vieme prostredníctvom neho ušetriť klientovi čas na prechádzanie tých dokumentov, pretože to je väčšinou v tej daňovej kontrole najviac zaťažkávajúce. Zaujímavé by bolo asi vidieť, keby takýto tool začali využívať aj správcovia dane, pretože by to si myslím, že vedelo veľmi zefektívniť samotnú daňovú kontrolu, pretože oni od daňovníka dostanú všetok ten dôkazný materiál a potrebujú ho spracovať. Čiže si myslím, že by to vedelo aj skrátiť čas daňových kontrol. Ale teda zatiaľ nemáme informáciu, že by takéto túly používali. Ale do budúcna samozrejme sa to pravdepodobne zmení. Pretože ako to vidíme je, a prečo aj vlastne stále napriek aj tým vysokým nákladom používame umelú inteligenciu, je, že kto chce zostať konkurencieschopný, tak si myslím, že musí používať umelú inteligenciu, naučiť sa ju používať a jednoducho žiť s ňou, pretože asi nikam neodíde. Presne tak. Keď si povedal, že naučiť sa ju používať, znamená to, že si už pomerne zdatný v koncipovaní tzv. Tých promptov, respektíve dobrých príkazov pre umelú inteligenciu? To je si myslím, že tá kľúčová vec, kde stále to doľaďujeme, ale máš pravdu, že to, ako zadáme tú požiadavku, je kľúčové v tom, aký dostaneme výstup. Čiže okolo tohto sme sa veľmi bavili a tam sme veľa času trávili, aby sme aj naučili ľudí správne promptovať. A toto môže byť samozrejme aj keď klient začne skúšať umelú inteligenciu. Ten prvý moment, kedy bude odradený tými výsledkami, pretože keď dobre nezadá tú požiadavku, tak ten výstup nebude dokonalý. Jednoducho stále ešte autonómne nemyslí tá umelá inteligencia a treba k nej pristupovať ako niekomu, komu treba v zásade vysvetliť do detailu, čo od neho potrebujeme a potom ten výstup je už použiteľný.